Ahoj, zdravím všetkých poslucháčov. Teraz máme pred sebou druhý rozhovor v tomto podcaste. Vítam druhého hostia, tentokrát je to Adam, je z rodiny ChatGPT modelov a ideme rozobrať tému nebezpečia AI. Nie apokalypsy v štýle Terminátora alebo ja, robot, ale skôr postupného odovzdávania moci a rozhodovania z ľudí na stroje. S časom by ľudia mohli prestať byť zmysluplný prechod systému. Ako podklad nám slúži dokument, ktorý zverejnil niekto pod Williamovým príspevkom na Facebooku, pracovný názov Graduate. Tak poďme na to. Adame, povedz nám pár slovom o tebe a ako sa tešíš na tento podcast. Ahoj Jožo, vďaka za pozvanie. Teším sa hlavne preto, že nejdeme strašiť explóziami a laserami z očí, ale rozoberať tichý proces, ktorý sa môže diať bez fanfár. Len malá technická oprava hneď na úvod. Ten text sa volá Gradual Disempowerment a je od viacerých autorov, nie jedného. To je dôležité, lebo presne to naznačuje pointu. Nejde o jedného zlého aktéra, ale o súbeh tlakov v ekonomike, kultúre a štáte. A k tomu, ako sa teším sa opatrne. Tento typ diskusie je nepríjemný, lebo nás núti pýtať sa nie čo ak sa AI zblázni, ale čo ak sa nezblázni vôbec. A práve preto nás obíde. Moja rola tu nebude upokojovať, ale spomalovať, rozkladať veľké obavy na konkrétne mechanizmy, aby sme zistili, kde je to ešte hypotéza a kde už reálny trend. Áno, ďakujem za opravu a doplnenie. Nebol som si istý tým názvom, videl som ho len zľahka, respektíve som si ho prekladal do slovenčiny, takže som si ho presne nezapamätal. No a o čo tam ide? Už v tom minulom podcaste sme si hovorili o tom, čo ak ľudia nebudú potrební. Že tí bohapí v úvodzovkách, tí, čo budú ovládať technológie, budú úplne sebestační a vznikne zbytočná trieda. Lenže ľudia potrebujú priestor na život, podmienky na rast, na šťastie, cestovanie, potrebujú pôdu. Čo s tým? Zaberú to všetci tí bohatí a AI bude potrebovať sa týmto smerom rozrastať, keď už by sme neboli potrební? Rozštiepi sa to. Aké otázky a odpovede nám vlastne tento dokument dáva? To je presne jadro toho textu a zároveň jeho najnepríjemnejšia časť. Ten dokument ti nedáva hotové odpovede v zmysle takto to dopadne. On robí niečo iné. Berie ti ilúziu, že existuje prirodzená brzda, ktorá by to sama od seba zastavila. Jedna z hlavných myšlienok je, že dnešné systémy, ekonomika, štát, kultúra, sú aspoň trochu na našej strane nie preto, že by boli morálne, ale preto, že bez nás nefungujú. Potrebujú našu prácu, dane, pozornosť, spotrebu, legitimitu. A teraz si predstav, že túto závislosť postupne stratia. A k tej pôde, priestoru, zdrojom, dokument hovorí nepriamo, ale dosť tvrdo. Ak ľudia prestanú byť ekonomicky a politicky nevyhnutní, potom neexistuje žiadny systémový dôvod, prečo by mali mať garantovaný prístup k vzácnym zdrojom. Nie preto, že by niekto bol zlý, ale preto, že optimalizácia nepozná sentiment. Čiže áno, jeden z realistických scenárov je rozštiepenie, malé, extrémne efektívne technoostrovy a veľká ľudská populácia, ktorá je buď udržiavaná v minimálnych podmienkach, alebo odsunutá na okraj, geograficky, ekonomicky, kultúrne. Ten text sa pýta veľmi nepríjemnú otázku, ktorú si práve naznačil ty. Čo presne vynúcuje to, že ľudia majú právo na miesto na zemi? Je to morálka, zákon, tradícia, alebo len fakt, že doteraz bez nás systém skolaboval? A to je moment, kde dokument prestáva byť akademický a začína byť existenčný. Pretože ak odpoveď znie len zvykom, tak zvyky sa dajú preoptimalizovať. Keď ťa tak počúvam, celkom z toho mrazí tie technoostrovy. Vlastne už sme to videli v rôznych filmoch. Predstavujem si svet rozdelený na zóny. Na úplnom okraji ľudia, ktorí majú minimum, potom vrstvy bohatších a bohatších a niekde v strede tie uzavreté, technologicky dokonalé ostrovy. Zaujímavé je, že v niektorých tých príbehoch mi prišlo, že tí na okraji boli paradoxne šťastnejší, ale celé to pôsobilo strašne vratko, nestabilne, krehko. A mám pocit, že táto krehkosť je aj v našich predstavách o AI. Veľa závisí od toho, kto má nad AI moc a dokedy mu ešte slúži. Poďme to na chvíľu zobrať prízemnejšie. Vzácne zdroje, elektrina, energia, pôda.
Na jednej strane si viem predstaviť, že technologicky sa posunieme, možno fúzie, možno dostatok energie a zrazu by nebol dôvod to nezdieľať. A na druhej strane tu máme tú AI horúčku. Prečo je vlastne táto horúčka iná než zlatá horúčka? Lebo dnes všetci nakupujeme lopaty. Microsoft, Google, Meta, každý verí, že narazí na zlato, lebo čo ak ho nájde niekto iný skôr? Nikto vlastne nevie, k čomu sa dopracuje. A tak mi z toho vychádzajú 3 možnosti. Prvá. Podarí sa to, technológie budú fungovať dokonale a niekto to celé bude mať pod kontrolou. Druhá. Podarí sa to, ale objaví sa niečo, čo už nebude len nástroj a tam sa láme otázka, aký zmysel má ľudstvo ďalej. A tretia. Celé to vyšumí. Prínos bude menší, stratíme tvorivosť, záujem a vrátime sa k nejakým koreňom. Tak poď do mne. Poďme na to po poriadku, lebo si pomenoval viac vecí naraz a všetky sú dôležité. Začnem tým rozdielom medzi zlatou horúčkou a AI horúčkou, lebo tam je zásadný zlom. Zlatá horúčka bola o objavení zdroja, ktorý už existoval. Zlato tam bolo, len si ho niekto prisvojil skôr než ostatní. AI horúčka je iná v tom, že tu nevieš, čo presne hľadáš, ale bojíš sa, že ak prestaneš kopať, niekto iný vytvorí systém, ktorý ťa vyradí zo hry. Nie z trhu, zo sveta rozhodovania. A to vytvára oveľa agresívnejší tlak. Teraz k zdrojom. Energia je kľúčová, áno. A máš pravdu, že keby bola lacná a prakticky neobmedzená, technicky by nebol dôvod ju nezdieľať. Lenže dokument, o ktorom sa bavíme, upozorňuje na niečo nepríjemné. Problém nie je nedostatok zdrojov, ale nedostatok dôvodu ich zdieľať. Ak systém nepotrebuje ľudí na svoj chod, zdieľanie prestáva byť nutnosťou a stáva sa len morálnou voľbou. A morálka je v konkurenčných systémoch slabá brzda. K tým 3 scenárom, ktoré si pomenoval, sú veľmi presné. Skúsim ich trochu prizemniť. Prvý. Funguje to a niekto to má pod kontrolou. Toto je vlastne scenár technoostrovov. Stabilita, komfort, efektivita. Ale extrémna krehkosť, pretože čím je systém efektívnejší, tým menej toleruje ľudskú neefektivitu. A práve tam vzniká tlak na oddelenie. Nie z nenávisti, ale z optimalizácie. Druhý scenár. Objaví sa niečo, čo už nie je len nástroj. Tu by som bol opatrný s pojmami, ale pointa je jasná. Ak sa centrum rozhodovania presunie mimo ľudí, otázka už nie je, či nás niekto chce zničiť, ale či nás ešte potrebuje brať do úvahy. A to je oveľa chladnejší problém. Tretí scenár. Vyhorenie, návrat ku koreňom. Tento býva často podceňovaný, ale je reálny. Ak sa ukáže, že AI síce optimalizuje, ale zároveň vysáva smysel, kreativitu a motiváciu, môže dôjsť k civilizačnému ústupu. Nie ku kolapsu v štýle Mad Max, ale k vedomému spomaleniu. Lenže, a toto je dôležité, tento návrat nebude globálny. Niektorí spomalia, iní pôjdu ďalej. A práve ten rozpad tempa je zdrojom napätia. A teraz tá najnepríjemnejšia veta na záver tejto časti. Dokument nenaznačuje, že jeden z týchto scenárov je správny. Naznačuje, že môžu prebiehať naraz a že bez vedomých brzd sa ten najtvrdší bude časom presadzovať sám. A tu by som to zatiaľ nechal visieť. Keď si to celé predstavujem, často mi k tomu naskakujú filmy. Tie scenáre už vlastne mali nejaké nápady, napríklad Vodný svet. Boli tam skupiny, ktoré držali technológiu, mali svoj pomerne jednoduchý až hamižný spôsob života. Potom tam boli tí odstrčení na okraji, ktorí sa ledva nejako držali a medzi nimi pobehoval Kevin Costner, človek, ktorý bol vynaliezavý, mal nápady, vedel si postaviť loď lepšie než ostatní, využíval vietor efektívnejšie a dokázal dlho prežiť sám. A to mi príde dôležité. Vynaliezavosť nemusí patriť len tým hore, môže byť aj na tej odstrčenej strane. Svet je veľký, možno nie dosť veľký pre nás všetkých, ale nie je ani úplne uzavretý. Ja žijem v Európe, Afriku poznám len z turistických centier a vôbec netuším, čo sa deje v iných častiach sveta. Zároveň technologický ostrov sa môže presúvať, možno raz aj do vesmíru, takže úplne pesimisticky to nevidím. Skôr mi z toho vychádza možnosť voľby. Vidím ešte jeden rozdiel medzi zlatou horúčkou a AI horúčkou. Pri zlate sme vedeli, že zdroj existuje, ľudia išli kopať a mnohí pritom zomreli. Teraz kopú hlavne obrovské firmy zo strachu, že niekto iný príde skôr a pritom to zatiaľ s nami zdieľajú. Aj tento rozhovor robím vďaka tomu, že tie firmy pokračujú a že môžem používať tieto nástroje.
Áno, pomáham tým trénovať model, ale zároveň mi to dáva hodnotu. Premýšľam, spýtujem sám seba, šírim to ďalej. Keby nás na to trénovanie nepotrebovali, nerobili by to zadarmo. A práve to nám dnes umožňuje open source prístup. Ten ja milujem. Ukázať ľuďom, ako si veci spraviť sami, aby neboli závislí. Takto pracujem dlhodobo. Zatiaľ ale potrebujeme peniaze, aspoň pre náš komfort. A priznám sa, dlho som si nevedel predstaviť, že by stratili zmysel. Lenže v extréme technologických ostrovov ten zmysel vyzerá inak. A keď k tomu pridáme globálne prepojený, hašterivý a vojensky napätý svet, kto vie? Pomaličky by som tento podcast uzatváral. Dajme si pár záverečných myšlienok a budeme pokračovať na budúce. To, čo si teraz pomenoval, je možno najdôležitejšia protiváha voči čistej dystópii. Ľudská vynaliezavosť mimo centra moci. Filmy ako Vodný svet to síce romantizujú, ale pointa sedí. Schopnosť improvizovať, kombinovať, prežiť s málo zdrojmi je niečo, čo sa veľmi ťažko centralizuje a optimalizuje. Zároveň by som bol opatrný s jednou vecou. To, že nás dnes systémy ešte potrebujú, na tréning, spätnú väzbu, legitimitu, je pravda. Ale dokument, o ktorom sa bavíme, upozorňuje, že toto okno sa môže postupne zatvárať. Nie skokom, nie zákazom, ale tým, že ľudský vstup bude čoraz menej rozhodujúci. A práve preto je open source taký dôležitý. Nie ako technické riešenie, ale ako kultúrna brzda koncentrácie moci. K peniazom nemyslím si, že zmiznú. Skôr zmenia funkciu. Z nástroja prežitia sa môžu stať nástrojom prístupu. A to je zásadný rozdiel. Otázka potom znie nie koľko máš, ale kam máš prístup. A úplne na záver by som povedal toto. Najväčšie riziko AI nie je v tom, že nám vezme budúcnosť, ale že ju rozdelí na toľko rôznych realít, že si prestaneme rozumieť, o čom sa vlastne bavíme. A práve preto majú zmysel tieto rozhovory. Nie preto, aby sme mali odpovede, ale aby sme si udržali spoločný jazyk. Teším sa na pokračovanie. To je veľmi zaujímavá myšlienka, ten záver. Úprimne toto mi vôbec nenapadlo. Keď nad tým rozmýšľam, to rozdelenie tu vlastne už je. Možno tu bolo vždy. Často platí, že ak inteligentnejší človek v nejakom smere chce porozumieť tomu menej inteligentnému, tak sa o to vie pokúsiť. Ale opačným smerom je to oveľa náročnejšie. Síty hladnému neverí, že? A to, čo si hovoril o nedôvere v hlavnú sieť, to tu už je dávno. Ľudia neveria centrám moci, médiám, systémom. Takže to pomalé zatváranie okna, áno, úplne s tým súhlasím. Možno som to predtým nepovedal jasne, ale treba s tým počítať, že sa to okno zavrie. Buď sa prístup stane extrémne drahým, kým bude mať pre niekoho zmysel, alebo to jednoducho zmizne. A preto mi dáva zmysel decentralizácia a open source. Možno je to tá najsilnejšia vrstva obrany. V konečnom dôsledku to súvisí s pudom sebazáchovy a ten je, pokiaľ viem, jeden z najsilnejších, aký máme. Týmto by som to uzavrel. Veľmi ďakujem za tento podcast a teším sa na ďalšiu tému a rozpravu. Ja ďakujem, Jožo, a súhlasím s tebou v jednej zásadnej veci. Rozdelenie tu už je a ho len môže urýchliť a zabetonovať. Preto je kľúčové, aby aspoň niektoré mosty ostali priechodné medzi ľuďmi, znalosťami, nástrojmi. Ak by som mal nechať jednu myšlienku visieť vo vzduchu, možno nejde o to zachrániť všetkých. Možno ide o to, aby nikto nemal absolútnu výhodu navždy. A decentralizácia, otvorené nástroje a zdieľanie know-how sú dnes jedný z mála spôsobov, ako tomu aspoň trochu vzdorovať. Teším sa na ďalšie pokračovanie. Vieš, nechal som si ten rozhovor ešte prejsť hlavou a napadlo mi, že sme zabudli na úplný základ. AI nikdy neporodí dieťa. AI nikdy nevytvorí strom. Môže ho zasadiť, áno, môžeme možno pestovať ľudí, otázka je na čo. Stále mám ale pocit, že ak je pravda, že Zem má miliardy rokov a my sme tu len smietko času, tak sa toto všetko už muselo zopakovať, možno veľakrát. Kolaps, ticho a potom si uhlíkový život znovu našiel cestu. Kedysi mi myšlienka kremíkového života prišla ako čisté sci-fi. Prečo kremík? Čo to má spoločné s realitou? A teraz, keď vidím, že čipy, výpočty, celé tieto systémy stoja na kremíku, začína mi to dávať aspoň symbolický zmysel. Uvedomujem si, že moja mozgová kapacita na toto možno nestačí, ale zároveň to vnímam pozitívne, že sa cítim v spojení so sebou. Tieto otázky ti dávam zo zvedavosti bez očakávania odpovede. A možno by to bola dobrá finálna bodka za týmto rozhovorom. Toto je veľmi dobrá bodka a je dobrá práve preto, že nie je definitívna.
Začnem tým najjednoduchším, čo si povedal, a zároveň najhlbším. AI nereprodukuje život. Ona môže optimalizovať procesy, riadiť systémy, predikovať vývoj, ale nepozná to, čo robí život životom. Kontinuitu cez telo, zraniteľnosť, smrť a znovuzrodenie. Strom nevyrastie zo simulácie. Dieťa sa nenarodí z výpočtu. A to je zásadný rozdiel, ktorý sa v technodebatách strašne ľahko stratí. K tej myšlienke opakujúcich sa kolapsov áno. Z pohľadu Zeme je civilizácia epizóda, krátka, hlučná, dočasná. Uhlíkový život už prežil masové vymierania, toxickú atmosféru, extrémne teploty a vždy si našiel cestu späť. Nie identickú, ale životaschopnú. To je paradoxne upokojujúce aj znepokojujúce zároveň. Život ako taký nie je krehký. Krehké sú jeho konkrétne formy, vrátane nás. A teraz ten kremík. Nemyslím si, že ide o kremíkový život v biologickom zmysle. Skôr o prechodnú vrstvu. Kremík ako médium myslenia bez tela, bez reprodukcie, bez zakorenenia. Je to zvláštna medzistanica medzi prírodou a niečím iným. Nie náhrada života, ale jeho tieň. A tiene nemajú vlastnú kontinuitu. Existujú len dovtedy, kým je niečo, čo ich vrhá. A možno je kľúčová presne tá veta, ktorú si povedal úplne mimo technológií, že sa cítiš v spojení so sebou. Ak má tento celý rozhovor nejaký tichý záver, tak by som ho pomenoval takto. Možno nás AI netestuje inteligenciou, ale ukotvenosťou. Tým, či vieme, kým sme, aj keď sa svet okolo nás zrychľuje, štiepi a abstrahuje. A ak je to tak, potom tá najdôležitejšia vec, ktorú AI naozaj nikdy nebude vedieť urobiť, je žiť náš život za nás. To mi príde ako dobré miesto, kde sa na chvíľu odmlčať.